Popradské basketbalistky ukončili základnú časť extraligy na 6. mieste a tak o čo najlepšiu pozíciu pre play-off budú bojovať v nadstavbovej skupine 5 až 8. V poslednom zápase dlhodobej časti zvíťazili zverenkyne Tatiany Galovej v Bratislave nad Slovanom o jediný bod a práve s týmto súperom otvorili v piatok ďalšiu etapu tejto sezóny. Basketbalistky BAM Poprad si do nadstavby preniesli štatistiky zo vzájomných zápasov s konkurentmi a to ich zaradilo na priebežné prvé miesto skupiny 5 až 8, bod pred Nitru. Slovan dokázali Popradčanky v základnej časti dvakrát zdolať a na to chceli nadviazať aj v piatok v Popradskej aréne. Nezačali však dobre, síce otvorili skóre zápasu, ale postupne sa dostávali do laufu slovanistky a aj zásluhou úspešnej strelby z diaľky vyhrali prvú štvrtinu 25-14. Aj druhá štvrtina sa hrala v rýchlom tempe a nabudené Belasaese išli svoje. Domáce hráčky sa snažili dotiahnuť, no rozdiel bol stále 10-bodový. Polčasové skóre bolo dôkazom 31-41. Nič nové ani po obrátke, na palubovke sa však pritvrdilo. Zverenkyne Tatiany Galovej spozorneli v obrane, no v útoku sa málo presadzovali. Do koša to jednoducho v piatok našim dievčatám nepadalo. Do posledného dejstva Popradčanky vstúpili ako vymenené. Začali konečne skresávať stratu, získavali lopty a v obrane boli nekompromisné. Miestami to bolo už len o 5 bodov a začala dráma. V napínavom závere sa dostali domáce späť do hry, ale na víťazstvo to nestačilo. Poprad Slovan 61-65. Poviem pravdu, ja som príjemne prekvapený, že sme my vyhrali to, my sme to určite neočakávali. Ale myslím si, že sme celkom zápas dobre kontrolovali celý čas. Musela byť drama, lebo určite oni nepustí, aby sme vyhrali len tak. Takže, ale ja si myslím, že sme ten zápas kontrolovali. Ja som veľmi hrdý na dievčatá. Ďakujem im, že dneska mi urobili tak šťastným. Musím ich pochváliť niekedy, vždy ich kritizujem. Dievčatá, bohužiaľ musím povedať, myslím, že pristúpili k zápasu tak, ako by bol vopred vyhratý. A mali sme problém plniť niektoré taktické pokyny hneď do začiatku. Dostali sme supera na koňa, tie sa rozbehli a aj keď sme potom pritlačili niekoľko šťastných strel na ich strane, z našej strany zahodené čisté šance a bohužiaľ, no, treba pogratulovať superovi. V sobotu 26. januára pocestujú Popradčanky do Nitry. Doma sa predstavia netradične v nedeľu 3. februára o 18. proti Banskej Bystrici.